Práve ste sa prebrali a opierate sa chrbtom o stenu. Tá stena je celkom studená a je tu celkom ticho. Teraz ste si uvedomili, ako si vážite ticho. Hmla a kaluže, vyzerá to tu ako tie parkoviská v budovách. Viete, ktoré myslím. Gratulujem, utiekli ste zo žltých stien, vitajte na úrovni 1. Habitable zone, inak obyvateľná zóna. Ďakujem za všetku tú podporu na minulých videách. Každý z vás ste super. Náročnosť prežitia je 1. trieda. Úroveň 1 je bezpečná, chránená prítomnosť anomálnych zdrojov a s minimálnym počtom entít. Ja neviem, ako viac vám mám opísať ten level, tak celé video sa budú premietať fotky a videá, na ktorých je level 1, pretože fakt neviem, ako popísať ho. Na rozdiel od úrovne 0, na úrovni 1 viete nájsť ľudí, ale namiesto ľudí aj niečo, čo nie je úplne človek ani zviera. Tak pozor. Z nejakého dôvodu sa tu objavuje dosť veľa surovín a tým nemyslím len jedlo a vodu, ale aj zbrane a úplne zbytočné veci. Chcete tu nájsť základne Megu, BNTG, The Ariane Circle a The Normans nemajú dočasné základne iba osady. Blikajúce svetlá, na tie môžete naraziť často. Nikto nevie, kedy zasnú. Je to náhodné. Ale nenechajte sa zmiasť jednoduchosťou levela. Keď sú zhasnuté svetlá, často lovia entity. Tu je návod k tomu, ako a kam ísť, keď zasnú svetlá, aby ste to prežili. Tu vám to vyskočí, stopnite si video a môžete si to prečítať. Teraz niečo o debniach. Keď ste sa už dlhšie potulovali na úrovni 1, asi ste si všimli, že nenápadne za vami alebo pred vami alebo hodte zjavujú drevené boxy, inak nazývané jediná šanca na prežitie. Krabice sa väčšinou objavujú za chrbtom alebo po udalosti blikania svetiel. Na základe toho, že sa tu objavujú debny, tak základ nemôžu prežiť a preto sa level nazýva obyvateľná zóna. Uistite sa, že ste si všetko z debien pobrali, lebo keď sa už otočíte, tak tam už pravdepodobne nebudú. Entity majú tendenciu loviť počas udalosti blikajúcich svetiel, ako som už hovoril. Keď sú svetlá zasnuté, ale keď sú zasvietené, tak aj vtedy tam sú nejaké, teda to neznamená, že iba keď sú zasnuté svetlá, tak útočia. Vyskytujú sa tu najviac smilery, skin stealery, vrečovia, houndi, klampovia a pár ďalších. Teraz o základniach. Na tejto úrovni je dosť ľudí a preto je tu veľa základní, ale väčšina z nich je menšie tábore. Potom je tu Meg, Alpha, BNTG, Ariane Circle a Tomová reštaurácia, kde varia, je to vlastne ako reštaurácia, ako to má v názve, takže neviem, prečo to hovorím, ale dobre. A ďalšie základne. Vchody a východy. Do úrovne 1 je viac vchodov a tie sú buď cez iné levely, nájdete v nich také dvere a keď na nich vstúpite, tak niekedy sa môže stať, že sa ocitnete v level 1 alebo z úrovne 0, čo som už hovoril minulú časť z Backrooms, že cez tú glitchovanú stenu. Východy, tak sú tu tie dvere, o ktorých som už spomínal, to môže byť tiež aj váš východ, alebo váš východ môže byť, že pôjdete dostatočne dlho, budete putovať touto úrovňou a nakoniec sa vám budú ako keby objavovať trúbky na stenách a keď za nimi pôjdete, tak sa budú vyskytovať viac a počase zostanete na úroveň 2. Takže vitajte v úrovni 2. A to je vlastne Pipe Dreams. Čo hovoríte na level 1? Za mňa je to dosť cool level. Neviem,
ako sa vám bude páčiť tento level, ale mne sa páčil celkom dosť. Dá sa to prežívať, je tu jedlo, entity sa až tak nevyskytujú a stačí sa schovať v svetle, lebo ono vlastne, tam ste to mohli prečítať vtedy, lenže ja vám to poviem v rýchlosti, ono tam je, tuším, nejaké svetlá, ktoré nikdy nezasnú a do tých sa máte skryť vlastne. Alebo tuším, že niečo také by to malo byť, ale neviem, možno áno a možno nie. Ak ste to prečítali, ja som bol lenivý, ja som to nechcel čítať. Takže ja som to tam len hodil, lebo som to vôbec čítať nechcel. Takže podľa mňa level 1 fajn. A ak sa vám páčia takéto backrooms videá, tak nechajte nejaký like, odber. Ďakujem za podporu a sorry, že nebolo tak dlho video. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Like, odber, dík a dobrú noc.